profesionálne a citlivo. Toto je veľmi dôležité dnes, robiť veci s láskou a citlivo. Bola som veľmi spokojná, veľmi. Veľmi ma príjemne prekvapili priestory a hygiena, aj toto v neposlednom rade, aj tie vecka. Samozrejme sme tu boli celý deň, tak sme potrebovali si aj odbehnúť, aj prestávku urobiť. Veľmi všetko pekne pripravené, aj možnosť urobiť si kavičku, čaj. Toto bolo veľmi dobré. Veľmi familiárne a ľudské. Ten prístup nebol taký ten prísny, učiteľský, ale veľmi odborný na druhej strane, ale priateľský. Tam bol naozaj veľká profesionalita a ten prístup bol veľmi dôležitý, lebo všetci sme boli takí zostresovaní, každý si predstavoval, že to bude ako v škole, ale bolo to veľmi odborné, profesionálne, ale veľmi ľudské. V rámci praxe to boli dosť silné veci. Mala som strach, že ma to nejak bude ťahať dole. To stretnutie so seniormi a tam boli rôzne demencie v domove dôchodcov, kde sme absolvovali prax. To bolo dosť ťažké, ale práve že naopak. Tam je okamžite vidno výsledky. Ľudia ožili. Záleží, ku komu sme ako pristupovali. Ak sme mali individuálny prístup k panej, ktorá nebola možno, že dlho vonku, lebo sa na to necítila a sme ju presvedčili tým svojím prístupom, snáď aj úsmevom, snáď záujmom o jej osobu, tak to boli nádherné pocity z toho dňa, aj keď je to veľmi náročné a ťažké. Tá práca opatrovateľky si naozaj vyžaduje svoje. Ale ten výsledok stojí za to. Ak je vidno výsledky, to je o každej práci, ktorú robíte s láskou a so srdcom, ak je vidno výsledky, tak potom je to ľahké. Potom to človek zabudne na to ťažké a len tie plusy z toho si berie. Určite nech sa v tomto smere realizujú, ak majú na to osobnostné predpoklady, pretože za dobrú prácu bude aj primerané finančné ohodnotenie. Človek sa zdokonalí v jazyku, ak má nejaké základy a chce ísť do nemeckých hovoriacich alebo anglických hovoriacich krajín. Je to určite veľké plus a je to šanca aj pre ženy v strednom veku, v staršom veku získať nové skúsenosti.